Je štvrtok, 6. február, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s Európskym komisárom pre susedskú politiku a rozšírenie Oliverom Varheyom. Ten pricestoval do Belehradu, aby bližšie informoval o tom, že v Bruseli bola predstavená nová metodológia prístupového procesu do Európskej únie. Varhey je v Srbsku prvýkrát a s prezidentom Vučićom hovoril o pokračovaní eurointegrácie, po čom zorganizovali tlačovú konferenciu. Vučić povedal, že Srbsko sa po Čiernej hore ďalej posunulo v rokovacom procese a že si môže vybrať, či sa bude pridržiavať už podpísaného rámca alebo pôjde podľa novej metodológie a že jeho osobné sympatie sú na strane novej metodológie. Republikový parlament dnes začal rokovať o zmenách a doplnkoch zákona, ktorý sa týka voľby poslancov a zákona o miestnych voľbách. Najvýznamnejšou zmenou je zníženie volebného cenzu z 5 na 3%. Naši poľnohospodári majú tohto roku k dispozícii takmer 58 miliónov eur, ktoré môžu získať z IPART fondov. O tieto prostriedky môžu poľnohospodári žiadať v prípadoch, ak plánujú kúpu nových traktorov, skladov, fóliovníkov, fariem a ovocných sadov. A podľa slov ministra poľnohospodárstva Branislava Nedimoviťa sa predpokladá, že poľnohospodári budú čoraz viac žiadať financie, ktoré použijú aj na spracovanie svojich výrobkov. Ak vlastníte zbraň, zbystrite pozornosť. Zákon o zbraniach, ktorý je platný od marca roku 2016, priniesol niektoré novinky a z toho dôvodu je povinné vybaviť si výmenu starých povolení k držbe zbrane za nové povolenia. Termín, dokedy je možné tak urobiť, je 5. marec. Podľa odhadov občania Srbska vlastnia najmenej 600 000 povolení k držbe zbrane, no doteraz len polovica z nich bola vymenená za nové povolenia. Žiadosti sa podávajú na policajnej stanici v mieste bydliska. Práve v dnešný deň pred 144 rokmi začal s prácou Červený kríž Srbska a patril medzi prvých 15 organizácií Červeného kríža na svete. 6. februára 1876 na iniciatívu významného vojenského lekára doktora Vladana Đorđevića bola založená Srbská spoločnosť Červeného kríža a za prvého predsedu bol zvolený Michajlo Jovanović. Cieľom Červeného kríža je zmierňovať utrpenie ľudí, pomáhať ohrozeným osobám v prípade vojnových konfliktov, prírodných, ekologických alebo iných nešťastí, zachraňovať ohrozené životy a ľudské zdravie a šíriť poznatky o medzinárodnom humanitárnom práve, preventívne konať a vzdelávať občanov v oblasti zdravia a sociálnej ochrany a podobne. Toto všetko sa dá realizovať len s pomocou veľkého počtu dobrovoľných pracovníkov a odbornému angažovaniu 750 zamestnancov v sieti Červeného kríža v Srbsku. V Starej Pazove pripravil Červený kríž prednášku pre žiakov 4. ročníkov základnej školy Milan Hadžič vo Vojke. Združenie obličkových invalidov Stará Pazova bolo založené nedávno v septembri 2019 s cieľom zlepšiť podmienky života a samotnej dialýzy u pacientov a morálne ich podporiť. Pacienti na hemodialýze si musia udržiavať fyzicky dobrý stav, dostávajú vitamínové preparáty a združenie pracuje na tom, aby dávky vitamínov boli väčšie. V našej obci zo 48 pacientov na dialýze polovica z nich sú členmi združenia. Sú spokojní aj s fungovaním centra za hemodialýzu, aj s personálom a tiež s podporou lokálnej samosprávy, ktorá ich podporuje a počas tohto roku ohlasujú dva semináre o dialýze. Prvý bude v máji a druhý v novembri. Včera večer sa v priestoroch knižnice Dosite a Obradoviča stretli milovníci krásnej literatúry, a to pri príležitosti promócie knihy Rekoch je o ľahšach dušu autora Stefana Simiča. Prezentácia bola netradičná v tom zmysle, že autor prostredníctvom striedania poézie, vlastného svedectva, divadelných prvkov, humoru, dialógu a monológu vytvoril akúsi hru, ktorá nikdy nie je rovnaká, ale vždy má rovnaký cieľ ľuďom nielen niečo prezentovať, vysvetliť, ale ich aj motivovať a rozosmiať. Vedenie knižnice ohlásilo, že táto prezentácia je úvodom do programu, ktorý nás čaká v tejto literárnej sezóne.
Nasleduje predpoveď počasia. Meteorológovia predpovedajú na zajtra oblačné počasie, ale sucho, s krátkými slnečnými intervalmi na obed. Teploty od minimálnej 0 po maximálnych 6 stupňov a vietor bude slabší, miernejší ako dnes. Zafúka zo severozápadu. Ešte pohľad do kalendára. Tam všetko začína na písmeno D. Dnes má meniny Dorota, zajtra Dária a Diana. Všetko najlepšie. A vám ešte príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.